Vítajte pri dnešnom videu. Bude to trošku špeciálne, pretože by som vám rada ukázala aj náš dom. Veľmi často sa ma pýtate na dom. Neviem, či je to tým, že ste možno poskrolovali alebo vám vyhodilo nejaké videá, ktoré som dávala ešte zo sťahovania, keď tu ešte vlastne nebol žiaden nábytok, keď sme sa len presúvali, alebo keď sme vôbec robili, myslím, že z kúpeľne som dávala, z kuchyne som niečo dávala a podobne, keď som ešte bola tehotná. A celkovo sa mi to v správach aj nahromadilo. Pýtali si sa častokrát na rovnaké veci, tak mi napadlo, že by som vám mohla v rámci tohto úvodu videa aj na niečo odpovedať a prípadne vám aj dom ukážem. Takže ideme sa najskôr namalovať, aby som vás uviedla do deja. Ideme sa namalovať, pretože mám zároveň dnes content day, okrem toho, že natáčam toto video, tak musím natočiť nejaké spolupráce. Ale gro tohto videa určite bude ohľadom domu, ohľadom sťahovania, prečo, ako sme sa sťahovali, čo odkiaľ je, koľko to stálo, prevediem vás nejakými vecami, ktoré tu máme. Takže verím, že vás to bude baviť a zaujímať. Keby ste mali nejaké konkrétne otázky alebo chceli nejaké konkrétne videá z domu, čo sa týka hlavne zariaďovania, sťahovania, nejakých typov odo mňa, tak mi napíšte určite do komentára, pretože keď sme sa sťahovali do bytu, tak vás to veľmi bavilo. Robila som aj takú minisériu, keby ste chceli vidieť, tak je určite na mojom kanáli ešte stále dostupná zo sťahovania, takže to odporúčam mrknúť, keď vás to naozaj zaujíma. Ja milujem takéto vlogy zo sťahovania, pretože tam je množstvo inšpirácie, častokrát aj naozaj praktických tipov, ako niečo spraviť alebo ako niečo nespraviť. Takže určite odporúčam si to pozrieť, keď vás to zaujíma. A my sa ideme namaľovať, prevediem vás aj mojou make-up rutinou a pomedzi to vás trošku uvediem do deja, že prečo sme sa sťahovali, aký bol náš dôvod a tak ďalej, aby ste trošku aj pochopili, čo sa teda deje. Estée Lauder Double Wear, za mňa najlepší make-up, ja si kombinujem číslo 0N1 a 1V1. Som veľmi svetlý typ, takže najviac mi práve sedí táto 0N1, ktorá je že fakt, že skoro biela a nakombinujem si ju práve s nejakou takouto viac nude farbou, aby mi ten odtieň sadol a úplne za mňa najlepší make-up. Ešte som neskúšala Armani Luminous Silk, ale rozhodne plánujem aj ten vyskúšať, ten ste mi veľakrát radili. Takže máme tento Estée Lauder, ja si dávam naozaj veľmi, veľmi tenkú vrstvu. Nepotrebujem ani vyzerať, ako keby som nemala kruhy pod očami, lebo reálne som mamou a mám kruhy pod očami a celkovo ja prirodzene mám celkom výrazné kruhy pod očami, takže nesnažím sa to úplne zakryť, snažím sa trošku zjednotiť ten tón pleti a trošinku vyzerať viac živšie, zdravšie a podľa môjho skromného uvaženia lepšie. Môj muž by síce povedal, že nemám nosiť make-up, že najkrajšia som bez make-upu, ale my sme ženy a my nie vždycky počúvame mužov. Pokračujeme Estée Lauder, dám si tento korektor, je to tiež Double Wear, má super aplikátor, je takýto veľký, veľmi mi to vyhovuje pod oči a videla som na TikToku takú techniku, že je fajn si to dávať nie úplne, že takéto celé Včko, ako to proste bývalo kedysi, ale že dáte si vlastne sem a pokračujete len tak veľmi tesne pod vašim Včkom. A na to je tento aplikátor úplne skvelý a potom to vlastne rozblendíte do dola a tým pádom sa to tak prirodzenejšie ukáže. Túto techniku inak používa make-up artistka, ktorá maluje ľudí ako Kendall Jenner, Hailey Bieber a podobne. Neviem, ako sa volá, keď si na to spomeniem, pridám vám to sem. Ale teda k nášmu sťahovaniu. No, my sme sa sťahovali v 8. 9. mesiaci. V 9. mesiaci sme už boli v dome môjho tehotenstva. Bolo to všetko veľmi, veľmi narýchlo. Hneď vám to vysvetlím. Bolo to vlastne všetko tak rýchlo, hlavne preto, pretože samotný tento dom sme si boli pozrieť v 7. mesiaci môjho tehotenstva, niekedy v polovici, už fakt, že ku koncu 7. mesiaca tehotenstva. A boli sme to vlastne len tak, že pozrieť sa, že uvidíme čo ako. A my sme si ten dom tak zamilovali, že mi môj muž v momente, ako sme sem prišli, povedal, že no nič, sťahujeme sa z toho bytu. Z toho bytu sme sa sťahovali z viacerých dôvodov. A prvým a takým najhlavnejším je to, že nám bol malý. Napriek tomu, že sme predtým bývali na striedačku 2 roky, odkedy sme proste boli spolu, 2-3 roky sme bývali na striedačku u svokrovcov a u mojich rodičov, a respektíve sme boli aj na internáte na izbe, ktorá bola jednotka, hej, že pre jedného človeka. Takže mali sme celkom skromné pomery a mysleli sme si, že ten trojizbák voči tomu bude fakt, že výhra a bude nám to presne stačiť. Bol to teda trojizbák aj v super lokalite. Nebudem klamať, tie byty v Bratislave sú že extrémne, extrémne drahé, ale tak čo už. Prišla nám to ako super možnosť, ako bývať spolu, lebo úplne úprimne mne ten internet vôbec nevyhovoval tým, že nebudem vám klamať, hej, bývala som tam tak 2 roky skoro počas štúdia. Nie úplne, že celé týždne, ale že niekoľko dní do týždňa som tam bola, že počas 2 rokov prežila som to, nič sa mi nestalo.
Nie je to kvôli tomu, že by som bola teraz nejaká namyslená, fiflená, ale bolo to skôr z toho hľadiska, že tým, že tvorím obsah na sociálne siete, tak potrebujem mať trošku estetické prostredie. Potrebujem mať kuchyňu, keďže väčšina môjho obsahu v tú dobu bola ohľadom receptov, zdravého životného štýlu, cvičenia a podobne. No viete si predstaviť, že tá dvojplatnička, ktorá bola na internete, ktorá bola zdieľaná s ďalšími neviem koľkými ľuďmi, nebola úplne miesto, kde by som si mohla natáčať. Takže mňa to veľmi brzdilo, čo sa týka práce. A potrebovali sme nejaké riešenie, toto nám prišlo ako najlepšie riešenie. V ten moment sme si mysleli, že byt bude pre nás lepší ako dom, pretože ani jeden sme si nevedeli predstaviť starať sa o nejakú záhradu a celkovo sme chceli byť bližšie k tomu mestu. Tieto preferencie sa trošku zmenili tým, že sme si založili rodinu, alebo teda ja som otehotnela. Zároveň sme v tom byte bývali rok a 3-4 mesiace. A zistili sme, že nám je naozaj malý, že ten trojizbový byt jednoducho nám nestačí. Ja viem, že veľa ľudí býva aj v dvojizbáku a máte 1 alebo 2 deti, alebo bývate v trojizbáku s 2-3 deťmi a úplne v pohode to zvládate. A čo je úplne super a som rada, že vám to tak vyhovuje, ale pre mňa to jednoducho nebolo úplne rozumné, pretože jednak obidvaja robíme väčšinu času z domu, ja teda na 100% z domu, ja potrebujem mať ten priestor, kde si môžem natáčať veci, ja potrebujem mať nejaké miesto, kde môžem mať všetky tie veci, ktoré mi chodia, balíky, ktoré mi chodia. Mám veľa vecí, ktoré sa snažím teda postupne triediť, ale ten priestor to zaberie, tak tiež manžel potrebuje nejaký priestor na svoju prácu, keď je na home office, proste aby mohol sa zavrieť, pracovať a mať svätý pokoj. Čo bolo fajn, keď sme nemali dieťa, ale keď sme vedeli, že príde malý, tak by toho priestoru jednoducho nemal. Keďže jedna izba by bola spálne, druhá izba by bola malého a tretia bola tá obývačka s kuchyňou, dajme tomu. On proste potreboval na nejaký tiež svoj priestor. Keď už máte tú možnosť ako keby ísť do niečoho lepšieho, prečo by ste to nespravili? Samozrejme sme došli na to, že teda s malým v tom byte v Bratislave by sme nemali kam ísť ani na prechádzku, ani kam ísť na výlet. Proste ja nie som ten typ, ktorý by išiel do nákupného centra sa prechádzať s malým, aj keď teraz to niekedy robím, keď treba niečo kúpiť, ale prišli sme na to, že vlastne to centrum tej Bratislavy nám nie je až tak blízke. Samotná tá lokalita nám nie úplne na 100% vyhovovala, tak sme sa proste rozhodli, že bolo by fajn si aspoň pozrieť nejaké možnosti, že aj keby sme sa nepresťahovali, dokým sa mali narodiť, tak taktiež by sme proste mohli byť v obraze a mohli by sme vedieť, že čo ako ďalej. A tak sme sa boli pozrieť na tento dom, v ktorom práve sedíme a v momente, ako sme tam vošli, mi manžel povedal, že tak nič, tak tu sa sťahujeme. Bolo to veľmi rýchlo, hneď sme sa snažili vyriešiť, že čo ako financie, čo ako čas, či to stihneme vôbec zariadiť, lebo v momente, keď sme dostali kľúče, to bolo o mesiac potom, čo sme sa vlastne boli prvýkrát pozrieť na dom. Som bola v polovici 8. mesiaca tehotenstva, takže už to vlastne bolo také, že do mesiaca môže byť bez problémov pôrod, pokiaľ všetko pôjde hladko a nebude to veľmi predčasne narodené bábätko. A takže sme začali všetko rýchlo riešiť cez kúpeľňu, kuchyňu a tak ďalej a tak ďalej. Ale teda primárny dôvod toho bolo, že ten trojizbový byt nám bol malý. Vedeli sme, že si môžeme dovoliť niečo väčšie a prečo by sme jednoducho to nespravili, keby sme mohli. Tiež ten byt ako keby už bol samotný predávaný v štandarde, ako to väčšina bytov býva. Ja som nebola úplne spokojná, či už s tým, že tam boli parkety, či už s tým, ako bola spravená kúpeľňa a nebola som úplne v tom psychickom rozpoložení celé to tam rozbúrať a prerobiť na novo. Keď som aj tak vedela, že keby sme tam aj boli, tak po roku, po 2 sa asi pravdepodobne presťahujeme. Takže sme to celé zrušili čím skôr sa dalo a išli sme proste do domu, ktorý sme si zariadovali. Používam tvárenku, ktorá je Essence, neviem ani ako sa volá, už tu nemám ten nápis, Baby Got Blush. Je krásna ružovúčka. Takto, žum, žum. Žum, žum. To je vlastne celý príbeh, prečo sme sa sťahovali. Povedzte mi sami, že som normálna alebo nie som normálna, ale fakt to bolo narýchlo. Ak ste si zariadovali niekedy bývanie, viete, že chcieť kuchyňu do 6 týždňov, chcieť kúpeľňu do mesiaca a všetko mať ready aj proste s robením na mieru, s výrobou, s návrhom, s odklepnutím, s zaplatením, aj so samotným montovaním, s montážou je celkom akože hardcore a bolo to hardcore a veľmi sme sa báli toho, že to nestihneme. Našťastie malý sa narodil až týždeň po termíne, čiže on nám reálne dovolil spraviť oveľa viac vecí, než sme čakali, že stihneme spraviť. Sme sa nasťahovali tak, že sme nemali nič okrem podlahy, dlažby v celom dome a kúpeľne jednej a nešla nám ani teplá voda, ale tak bol september, dalo sa to nejak vydržať. A tak sme sa tak nasťahovali, hej. Postupne sa to dorábalo, postupne sa spustila teplá voda a spravili nám kuchyňu po nejakom, podľa mňa, že po
3 týždňoch, čo sme bývali. Takže sme veľa riešili tak, že nám navarila buď moja mamina, alebo svokrovci, alebo sme si proste objednávali. Nebudem klamať, nebolo to ideálne, určite to nebolo ideálne v 9. mesiaci tehotenstva, ale taký je život a nie vždycky to je podľa našich predstav. A ak vám môžem povedať jednu radu, ak vám to neponáhľa tak ako nám, tak sa nasťahujte až do úplne proste zariadeného domu. My sme si aj povedali, že keby náhodou ešte niekedy prišiel moment, že by sme sa sťahovali opäť a kupovali, respektíve stavali si nejakú nehnuteľnosť, tak si dáme všetko spraviť na kľúč. Nebudeme sa stresovať s blbosťami, do ktorých aj tak sa nevyznáme, nie sme v tom odborníci. Necháme to robiť profesionálov a nasťahujeme sa až potom, čo už bude proste ready na náš príchod. Takže to je taká nejaká naša cesta. Ak vám môžem tiež poradiť jednu vec, tak dajte si dom alebo byt skontrolovať pri tom, ako sa sťahujete. Je veľa firiem, ktoré toto ponúkajú, že pri tom, ako sa idete vlastne prevziať kľúče, alebo možno ešte predtým, tak vám nehnuteľnosť skontrolujú. Či už po stránke elektriny, vody, stavby, či tam nie je niečo spravené nie tak, ako by sa malo robiť podľa štandardov. Ja som to videla teraz aj u Dominiky Krčmaríkovej, ktorá to zdieľala. Ak ju poznáte, Dominika je na Instagrame. Rozhodne vám odporúčam do toho trochu investovať. Si to proste zaplatíte, skontrolujem vám tú nehnuteľnosť a tie veci, ktoré by neboli v poriadku, nedaj Boh, tak by vám to jednoducho mali opraviť, alebo teda nemáte vy prečo príjmať taký dom alebo taký byt bez toho. No a ja myslím, že som asi povedala všetko k tej našej ceste sťahovania. Jednoducho ten priestor by nám bol malý, aj tak by sme sa do nejakých pár rokov sťahovali. A som rada, že sa to takto podarilo a že jednoducho bývame v dome, ktorý je skvelý, ktorý je veľký. Nehovorím, že je to najluxusnejšia vila, ktorú ste na Slovensku videli, to rozhodne nie. Ale za mňa je to na naše pomery celkom luxusné bývanie, ktoré sme si zariadili podľa našich predstav do veľkej miery. Samozrejme, keby som mohla, tak si dám tento šatník priamo do spálne a tak ďalej, ale to sú veci, ktoré jednoducho sú fakt drobnosti, ktoré sú maličkosti a ja som strašne vďačná, že vôbec máme túto možnosť bývať vo svojom ako mladí ľudia. Vieme, aké je to náročné. Veľa ľudí býva do 30-ky, do 35-ky s rodičmi, lebo jednoducho tie podmienky na Slovensku sú také, aké sú. Kúpiť si dom je extrémne ťažké, byť v podnájme tiež nie je jednoduché, hlavne ak ste jednotlivec a nemáte partnera, s ktorým môžete zdieľať tie náklady. A ja idem už za malým, pretože sa mi práve zobudil a my si pôjdeme ukázať kuchyňu. Toto je tá naša sľubovaná kuchyňa, na ktorú ste sa pýtali úplne najviac. Ona potom pokračuje ešte ako keby túto L-ko ďalej, len tam máme okno, takže kvôli súkromiu to ukazovať nebudem. Máme veľmi vysoké stropy, takže tá kuchyňa sama o sebe je veľmi vysoká, ale to znamená veľa úložného priestoru, čo nám veľmi vyhovuje. A je to teda aj s ostrovčekom, ktorý tu pôvodne nebol navrhnutý, ale ja som si ho tam dala dorobiť. Farba je to nie kašmír, ale satín mat. Elektrospotrebiče majú všetky zase čierne, to sú Electrolux, to vidíte tuto a tuto. Táto doska si neviem presne spomenúť, ako sa volá, ale keď to nájdem, tak to sem pridám. Tu v rohu máme chladničku s mrazničkou. Tá chladnička samotná, aj teda celá tá chladnička s mrazničkou sú väčšie ako obvykle. Zvyčajne štandard je 60, táto je 75, takže to sme si dali špeciálne zväčšiť. A tu máme následne komoru, ktorá je takto so skrytými dverami. Vieme si ju takto krásne otvoriť a ísť dnu. Toto sú moje obľúbené police, pretože tieto sú krásne zorganizované v nádherných organizéroch. Tuto mám od Vilgainu nejaké sacharidy, takže tu mám rôzne druhy cestovín, ríže, ďalšie veci, kašičky, kuskus a podobne. Má manžel jeho obľúbené mäsko. Tu máme slané snacky, čo sú čipsy, krekery, pistácie, popcorn, ktorý ja zbožňujem. Tu máme cícer. Potom následne tu máme nejaké také raňajkové lomenú snacky. Tu sú také ponačínané snacky, takže nejaké otvorené sušené ovocie, liofrizované ovocie, kukisky, tieto tyčinky, javorový sirup, takýto prebiotický topping, cornflakey, ďalšie nejaké tyčinky, bueno a proteínové tyčinky si vždy dávam takto do obalu, aby mi to šetrilo trošku priestor. A taktiež tam máme ovsné vločky, nejaké orieškové maslá, ktoré mám ponačínané, proteínové kašičky, granoly, proteín samotný, pancake, waffle mixy, maccakey, proste to, čo používame najčastejšie. Tuto máme ďalšie konzervované potraviny, ako môžete vidieť. Veľa z toho je tu opäť Vilgain, takže nejaké kokosové mlieko, sardinky, tu nejaký, máme tu aj lososa, hrášok, ďalšie natierky, potom tam máme milantu nejakú a podobne. A tu máme nejaké už vyprázdnené nádoby, ktoré musíme dať s svokrovcom. Tu má mali svoju poličku, čiže on tu má rôzne načaté veci, proste ako napríklad načaté chromky tuto. A ďalej tu má nejaké také pyrečka. Ja tam mám teda ešte
Simproof vzadu a tu majú chalani ich veci a mám to tu s takýmito nápojmi, no inak sa mi to nedalo zorganizovať, nechce sa mi to dávať vyššie. Tu máme potom nejaké klasické veci na varenie, ako sú oriešky, cestoviny, cukor a podobne. Tuto máme tiež ešte nejaké veci na varenie, čiže nejaká múka, tu máme od Bulgenu, icing sugar, pudingy, piškotky. Máme ďalšie sladké snacky, tieto True Dates úplne zbožňujeme, takže famózne dačo. Toto je ten druhý, ako keby roh našej kuchyne, až na to, že je teda dlhý, máte tu takto dosku. To pokračuje proste dlho ešte umývačka a až sem do tohto rohu, a kde máme ďalší kávovar, SodaStream, rýchlovárnu kanvicu, ja tu mám Stanley Cup, takže toto je ako keby ďalší roh našej kuchyne. Ak vám môžem poradiť jednu vec, tak pri zariadení si určite dáte dva takéto príborové šuplíky, ktoré sú takéto užšie. Máte tam aj tento príborník už spravený. Tu máme takto antracitové, máme tu hneď vedľa ďalší, kde máme fakt, že príborové veci, pretože tých príborov je fakt veľa. Máte varečky, nožiky, naberačky, všeličo možné a naozaj to využívame naplno, takže tieto dva určite. Máme ešte dva takéto užšie príborové pod samotnou indukciou. Mám tu teda všetky možné korenie od Vilgenu až cez proste Vilgen korenie, ktoré sú presypané v tomto, keďže nemajú všetko v týchto sklených. No a tuto vedľa máme kávičky a pokličky, ktoré sú teraz aktuálne tu. Ale máme tu ešte takto kapsle, keďže kávovar je hneď vedľa. Tiež to využívame naplno, to veľmi, veľmi odporúčam. A poviem vám úprimne, keby som mohla zmeniť jednu jedinú vec na tejto kuchyni, tak je to to, že nedám si indukciu sem, aby to tieklo kvázi, alebo teda aby tá para išla do tej skrinky, respektíve tu nie je skrinka, hej, ale je tu normálne digestor zabudovaný. Že vyzerá to super, aj to celkom funguje, ale nepríde mi to, že to funguje úplne na 100% a napriek tomu, že tam je ten digestor, tak mám pocit, že tie skrinky fakt sú občas proste také. No, je tam tá pára jednoducho cítiť. Mne sa to aj vizuálne viac páči v tom ostrovčeku, tak sme to mali na byte v Bratislave. Ja by som to dala proste sem. Mali sme to naplánované v tej kuchyni tam, už som to nechcela presúvať a to by som jediné fakt, že zmenila, keby som mohla. To, na čom som trvala pri tvorbe a dizajnovaní tejto kuchyne bolo, aby sme mali strašne veľa šuplíkov, pretože tie sú najpraktickejšie. Vytiahnete šuplík, dočiahnete do celého priestoru. Nie je to ako skrinky alebo teda police, že jednoducho, keď je niečo hlboko, tak aj tak sa tam ťažko dostáva. Takže máme tuto šuplíky, to je 6. Tuto máme tie šuplíky, nebudem klamať, je to trošku drahšie v tej kuchyni mať šuplík ako policu, samozrejme, že to je celý ten šuplíkový systém a polica je jedna drevená doska. Ale naozaj to za mňa oplatí, pretože je to oveľa praktickejšie, lepší stav uskladní tie veci, aj z toho potom viac zmestí. A čo sa týka polic, ešte jedna vec, ktorú som vám vlastne zabudla spomenúť, je, že máme tu mimo samozrejme chladničky a tou poličkou nad rúrou máme takto poličky po celej tej dĺžke tohto L-ka, takto vsadené. Že tie nižšie police, ktoré používate dennodenne, sú takto vsadené, tým pádom nie sú až tak hlboké. Dizajnovo to za mňa vyzerá super, že to dodá taký rozmer priestoru, zároveň dočiahnete až dozadu, takže fakt nemusíte riešiť, čo dať ďaleko a čo dať naopak bližšie k ruke. A tieto horné samozrejme už využívate celý priestor, sú hlboké, ale tak tam hore dávate zrovna také veci, podľa mňa, čo často nepoužívate. To, čo ja osobne úplne zbožňujem na našej kuchyni s obývačkou, je tento jedálenský stôl spolu so stoličkami. Je to za mňa úplný masterpiece a naozaj to dodáva tomu priestoru úplne iný vibe a jednoducho mám taký pocit, že to vyzerá fakt famózne. Samozrejme, každému sa páči niečo iné, niekto má rád drevo, ja osobne nemám moc v láske drevo, preto som si ho nikdy do domu ani nedala. A veľmi, veľmi milujem mramor, ako si môžete všimnúť, hej, zo spodlahy a zo všetkého, čo tu je. Aj ten samotný stôl je mramorový. Napriek tomu, že je to celkom podobný mramor, mám pocit, že sa to nebije navzájom s tou podlahou. A som za to veľmi rada, že som sa takto vybrala a je to síce celkom veľký stôl, to nebudem klamať. Nebudem klamať ani to, že tam nesedíme úplne najčastejšie, ale ja verím, že to príde, keď malinky bude trošku väčší a bude chcieť naozaj pekne jesť s nami za stolom, aspoň v svojej jedálenskej stoličke, keďže tu úplne, že nemusí je aktuálne. Ale za mňa je to naozaj skvelý kúsok a keď si budete aj kúpovať jedálenský stôl, najskôr si nájdete k tomu stoličky, ako to bude spolu ladiť a potom si predstavte, ako to bude v tom vašom danom priestore. Myslím, že toto mi celkom vyšlo a spolu aj to svietidlo nad tým. To máme inak z Oby. V Oby sme kupovali oba lustre, ktoré máme a toto je teda tiež odtiaľ. Ešte predsa jednu vec vám ukážem a to je táto TV polička alebo taký TV stolík, aj keď to teda nemá nohy.
ale je to klasicky závesná polica. Je to presne v tej istej farbe, robila nám to aj rovnaká firma, je to od Interio, oni robili tuším Steparovi teraz byt, alebo neviem, niekde som ich takto videla. Ale je to teda Interio a je to taktiež satin mat, ten samotný odtieň, nie je to žiadna spolupráca, nič podobné, ale máme to teraz zladené úplne presne s kuchyňou, za čo som veľmi rada. Tú telku ešte potrebujem ako keby zdvihnúť hore, aby bola na stene, ale na to ešte potrebujem jeden detail. Ja si chcem dať všade po dome také nástenné panely. Ja vám to ukážem, dám vám sem nejakú inšpiráciu. A ja som si to už navrhla s chatom GPT, ako by to celé mohlo vyzerať. Takže to keď bude, tak tam potom hodíme aj tú telku na stenu. Samozrejme, teraz je to všetko neúplne natrvalo, keďže je tu aj ten malého playpen, jeho podložka, hračky, všetko. Všimli ste si správne, že sú tam aj nejaké kuchynské veci, ale to som skúšala takú vec z TikToku, že dala dieťaťu takéto kuchynské veci, s ktorými si nemôže nejako ublížiť a ho to veľmi bavilo a musím povedať, že to aj malého veľmi bavilo, lebo jeho reálne hračky až tak netrápia, takže skúšam všetko možné, hej. A zúfalá matka je tu, takže tá obývačka proste samozrejme nie je úplne teraz najkrajšie vyzerajúca. Máme tu všade psie, rozkúsené hračky, malé hračky. To proste je chaos, ale taký život sme si vybrali a taký máme radi. Ale teda len na margo tej poličky, alebo teda toho TV stolika som vám to chcela ukázať, že máme to teda zladené presne ten istý odtieň. A veľmi ste sa ma pýtali aj na dvere, takže tie máme kašmírové aj so zárubňami, robené na mieru ako rozmerovo, tak aj dizajnovo. A je to teda objednané zo Sika samotné tie zárubne a dvere, ale majstri nám to robili proste na mieru, nám to došli odmerať, potom to Siko zadalo nejak do systému a celé sme si to objednali, na mieru sme si tam dorobili aj tie kľúčky a zámky, aké sme presne chceli a myslím, že to fakt super vyzerá. Ako hovorím, tuto ešte budú tie nástenné lišty, nástenné panely, ja vám to potom ukážem. A myslím, že to potom dotvorí celú tú atmosféru úplne inak. Ešte nás čaká niekoľko projektov, čo sa domu týka, takže vám to určite budem postupne zdieľať, keby vás to zaujímalo. Musíme inak vymeniť tieto vypínače na čierne rozhodne, ale ešte na to neprišiel čas, takže peniaze nekradneme a na všetko postupne príde. A ešte jedna vec, keď už som v kuchyni, tak tento povrch nie je kameň, takže nie je to fakt, že reálny kameň alebo proste nejaký umelý kameň. Je to drevo alebo nejaká drevotrieska, neviem ako sa volajú tie veci, ktoré sú tu vnútri. Proste je to fakt drevený povrch, ktorý je natiahnutý takouto peknou fóliou, aby to vyzeralo kvázi ako kameň. Ja som úprimne chcela nejaký travertinový kameň, ale tým, že mi horelo na pôrod a ten kameň fakt trvá vyrobiť veľmi dlho, tak by sme to veľmi riskovali, nám to celkom ponáhľalo, by to bol stres pre mňa, ale určite, ak sa budeme stiahovať ešte niekedy, alebo teda stavať nejaký dom, tak si rozhodne dám kameň, keď nám to nebude tak ponáhľať. A ja som mala vlastne vyhľadnutý presne takýto, ako je tu. Akurát to bol kameň, že je to také, vyzerá to trošinku predsa inak, aj to určite bude oveľa drahšie, ale to stojí za to, takže to je tiež taký typ pre vás. Ak máte ten budget a naozaj máte radi kuchyňu, trávite tam veľa času, tiež to vnímate ako také srdce celého domu, tak rozhodne odporúčam pozrieť sa na kamene. A práve tam, kde sme to robili my v tom Interio, mali sme si fakt veľké množstvo, len teda, ako hovorím, nás upozornili na tú dobu dodania a vtedy sme neriešili úplne všetko tak, ako by sme chceli, ale tak, aby nám to aj nejak racionálne vychádzalo. Takže keď sme boli možno vedeli, že mali sa narodiť týždeň po termíne a nie 2 pred termínom, tak možno aj kameň bude, ale tak keby, boli by sme v nebi.